Chlapci, čaute. Vítaj. Čaute. Začnem prvou otázkou. Váš album RHB je už niekoľko mesiacov vonku, tak mňa zaujíma, aké máte ohlasy, či ste spokojní s predajom. Tak zo Sozina ešte nič nedošlo, ale predáva sa to celkom slušne, si myslím. Zdravíme vedení. Troječka odišla jak oči hneď, vlastne prvé dva týždne možno, tri, čo sa spustil predaj. A vlastne myslím, že teraz je predaný okolo 6000 kusov. A tie ohlasy, ohlasy? Na piču. Najhorší album, aký sme kedy spravili. Čím viac predáš, tým horšie. Tak ohlasy určite sú pozitívne, ale aj negatívne. Áno aj. Áno aj, ale viac pozitívne ako negatívne. 7 bratov, spoločný cieľ, jeden tým H1-6, ja stále žijem prej. Taký už to nie sme noví, 10 rokov hrem, a ten plamen stále horí, nech ti nejebe. Ja som si spravil taký prieskum, alebo som sa pýtal ľudí, fanúšikov, ale samozrejme aj interpretov, ktorí sa pohybujú medzi vami a Petolizač. A všetci sa zhodli na jednom takom názore, že im to prípada, ako keby sa týmto albumom H1-6 za tých 5 rokov nikam neposunul. A čo si o tom myslíte? No povedal. Ja neviem, podľa mňa, keď sa 100 Slovákov opýtáš, tak top bude, že je to najlepší album náš. Ja si tiež myslím, že je to najlepší album, ďaleko, ďaleko najlepší. Určite. A to, že to niekomu nesadne, že mi Rytmus napríklad povedal, že to je moc egotripový album. To fakt? Je také, že každý proste to nejak niečo možno iné čakal. Podľa mňa, alebo tie kvalitné materiály, či sa nepustia, to je výborný, kvalitný album. Ako je tak zoradený, že si musíš dostať na ten koniec, aby si pochopil, že máme tam aj tracky, ktoré nejsú žiadna vata, že sú to proste silné veci. Ako sme ich zaradili nakoniec, aby proste sa tým dostal len ten naozajstný, čo ten proste naozajstný fan, čo to počúva kvôli tomu, že vieš, tam nájde niečo. 2013 súčasné, moderné, tak. Silné hudby, dobré texty, témy. Máme tam jednu motivačnú vec, jednu conscious vec a proste zvýšok sme robili. Podľa toho, jak sme cítili hudbu, žiadne nejaké kalkuly, že musí tam byť jen taký hit, alebo taká rádiovka. Proste chalani dali hudby a vyšlo to samo. Ja tiež si myslím, že ako z určitého uhlu je to určite klasická 1-6, hej, že, ale tak sme to aj chceli robiť, vie, že nechceli sme proste nejak, ja neviem, kam sme sa mali posunúť, začať robiť houseové tracky, alebo reggae, alebo vieš, ale proste je to moderný súčasný zvuk, je tam trap, je tam, ja neviem, proste ten album je súčasný, si myslím, takže povedať, že sa to nikam neposunulo, od čísla nepustia, je podľa mňa blbosť. Čo sa týka názvu albumu, Rímy, hudba a Boh, mali ste aj iné alternatívy, ako by sa mal volať váš album? Mali sme viacero, jasné, Rímy, hudba a Boh. Navždy. H1-6 navždy bol ako... To bol jeden z prvých bol H1-6 navždy. Boli ešte nejaké varianty, nakoniec to RHB. Sme to takto vybrali kvôli tomu, že tak si vlastne taká sama synchronizácia Rímy, hudba a Boh. Tú hlášku používame už dlho, alebo no. Tú skrátku, čo má vlastne viacej podôb, že viacej slov sa na to hodí, vlastne do nekonečna si to môže dávať slova, ktoré sa ti hodia na to, ale táto vyhrala, akože táto verzia. Za posledné roky som si všimol, že na Slovensku sú dve legendárne crew. A to ste vy a Kontrafakt, tak ma zaujíma, že čím ste legendárnejší. My sme väčší každopádne, väčšia crew, čo sa týka počtu členov jednej kapely, keďže máme troch producentov, z toho sú zároveň dvaja DJ plus ďalší DJ Janko a traja MCs. Je to veľa legendárnych skupín,
pozdravujem všetky z nich od PSH cez Chaos po Kontrafakt a Moju reč, ale žiadna z nich není legendárna crew ako naša, lebo žiadna z nich nemá top 3 kvalitných MCs a 4 top slovenských DJ-ov, z ktorých traja sú top slovenskí producenti, takže takúto silu ani prezident nemá. Kedy si Ríšov? Máme proste hudobnú silu, máme rýmy, máme hudbu, máme Boha a proste sme v tom 10 rokov doručujeme proste ľuďom to najlepšie z nás, čo len vieme spraviť. Či sú to egotripy na zábavu pre ľudí, na odľahčenie života, alebo či sú to motivačné veci pre mladých, alebo proste veci o myšlienkach a proste o emóciách, ktoré posúvame ľuďom. Zdokonalujeme 10 rokov tie rýmy, tie hudby a proste stále ideme svojím smerom robiť proste hudbu prínos pre kultúru Slovensku a proste legendárna crew je len jedna. Volá sa H1-6. Zatiaľ ste vyhodili jeden klip celú noc a jeden one take klip. Ideme spolu, môžeme očakávať aj iné klipy na ďalšie skladby? Určite, hej, teraz sa začína robiť na jednom klipe, neviem, môžem prezradiť? Nemám, tak nepoviem. Takže teraz sa akurát začína robiť na jednom takom klipe, takom, dalo by sa povedať, umeleckejšom, v ktorom by sme my v podstate ani moc nemali účinkovať. A mali by tam účinkovať herci? My nejsme herci, víš, my robíme hudbu, takže aj s klipami to na Slovensku je také, že v podstate si povieš, že na čo tie vizuály robiť väčšinou. Treba to dať veľa energie a peňazí a potom to nikto aj tak nepozerá. Alebo respektíve nestojí to za to až tak úplne, takže zvolili sme takú taktiku, že spravíme len jeden poriadny napríklad teraz a potom počasie uvidíme možno ďalej. Nejaké low budgety ešte by mohli prísť potom. No. A tento bude super. Na albume máte skladbu Na dne, čo medzi fanúšikmi bola ocenená tak, akože som vnímal, že je to skladba tohto roka. Tak to som rád. Mňa zaujíma, kto vymyslel túto tému a prečo na skladbe sa objavil Cigo. No, ešte ja ti môžem povedať, ne, prečo som sa neobjavil, lebo sú tam chalani z mojej reči, čiže už sú tam 4 MCs a nechceli sme tam mať taký dlhý track proste. Proste sme nechceli, takže iba to je čistý pragmatický dôvod, prečo tam nejsom. A tému vymyslel Dušky, ktorý došiel, nahral slohu, refrén a od toho sa... Tému vymyslel Grimaso podľa mňa tým, že mi dal to hudbu a to bolo v podstate jasné, že to musí byť niečo emotívne, niečo silné. A prečo je najsilnejšie z albumu, si myslím, že preto ľudia to tak rozhodnia, lebo je jediná taká smutná, taká najhlbavejšia vlastne. Je to taká, no presne, depka. Stresujúci vlahový je ešte tiež taká akože vážna téma, ale toto je taká introvertná, proste jediná, ktorá tam je a vlastne tým aj vyčneva. Ja keď som vymýšľal tú vec, tak ja som myslel na to, že proste chcem spraviť skladbu, ktorá ti bude pomáhať ako medicína na depku, keď si proste v zlých stavoch, aby si uvedomil, že proste aj človek, ktorý je úplne, že stále ho vidíš usmiatého, jak nás napríklad niektoré médiá akože takto to proste zobrazujú, ale proste každý človek má proste tie obdobia, keď je dole, keď je to na piču, keď je to temné a tento track má fungovať na to, že proste si máš uvedomiť, že to zažíva každý ten človek a že to je súčasť proste toho celého a že bez toho, aby si išiel tam dole, nemôžeš sa odraziť tam hore. Takže je to určite silná skladba, hlavne vďaka tej hudbe, lebo myslím, že tá téma a tie proste slohy vystihli dokonalú atmosféru toho Grimovho beatu, ale ja si myslím, že sú na albume ešte lepšie skladby. Pre mňa Stresujúci blahobyt je top 3 H1-6, ktorú sme kedy spravili a proste nedostáva vôbec taký hype na dne, ale tak vieme prečo, proste, lebo asi viacej ľudí to je v depkách, ako ľudí, ktorí by chceli niečo zmeniť, alebo proste, ktorí sa pozerajú na systém ako niečo. Proste, tieto veci sa riešia až tedy, keď ty si v poriadku ako človek, keď nemáš depky, tak potom riešiš, či tu okolo teba, či tu okolo nás žijeme stresujúci blahobyt, alebo či žijeme v Matrixe, alebo kde. Takže ja to chápem, že to takto je, toto je ľuďom blízke, toto cítia všetci ľudia, takže to bolo tak predĺžené stať sa hitom, ale ja si myslím, že ten album je oveľa viacej, ako len táto skladba a okolo nej ďalšie nejaké. Sú tam bomby proste z každého druhu. No pre mňa napríklad jedna z najobľúbenejších vecí je Chcem ťa tu na našom albume. Či už beat, či už zvuk, slohy, refrén, to je pre mňa proste zabitý track. Viac sexy song to nebol dlhé roky. A tiež ako zatiaľ sa nestretol s nejakým
veľkým ohlasom. Takisto Nemám čas, je skvelá skladba úplne, proste new schoolový beat, toto trap god, AB. Skvelá trapu. Proste už ten... Ten zvuk je proste niekde inde, aj to si povieť, keď povieš, že ten album sa nikam neposunul, tak si pustí zvuk, aký bol na kvalitnom materiál, na čiž sa nepustí a potom si pustí Nemám čas od Abeho. A myslím, že to je úplne jasné, že toto je 2013 zvuk proste, to môžeš pustiť Rick Rossovi a povieť ti, že oh man, this tight. Veš proste. Ja si robím, čo chcem, zvykal som si ma príč, ja sa na to pozerajú druhý, je pričo, nemusím sa na to pýtať ľudí, nech si hovorí, kto chce, každý hovorí, čo chce, zvykal som si ma príč, pozerajú druhý, je pričo, nemusím sa na to pýtať ľudí, nech si hovorí, kto chce, každý hovorí, čo chce, ja si robím, čo chce. Môžeš nám povedať, že viem, že máš label Spirit Music, tak... Máme label. Alebo máte label, tak čo môžeme očakávať, koho vydáte v najbližšej dobe? Takže slovenský Damon Dash Mario Bihari, ktorý som založil Spirit Music pred pár rokmi, je manažer na 1.6 a všetkých vás pozdravuje. A čo sa pýtal, že... Čo vyjde? Že čo vyjde, jasné. Vyšiel LP ako prvý náš minulý rok, ako prvý náš koň. Potom sme mali na Ironicov album sme vydali, teraz sme vydali H1.6 album. Z Verkyho album je momentálne už myslím, že v lise a vychádza na budúci týždeň tým pádom a mesiac na to myslím, že by mohol ísť Grimasov album. Keď všetko pôjde podľa plánu, tak takže na ten vianočný trh vlastne sa ďalšie dva produkty sa Spirit Music objavia a potom túto plána by sme radi mali princ, pokoňovali, sotili do sola. Aj to bola ďalšia otázka, že... Podpísali, akože minulý rok. Že otecko má solo, ty máš solo, že či sa dočkáme teda aj tvojho sola? Dúfam, že sa nedám zahambiť týmito dvomi pánmi a konečne zajebem ja niečo poriadne. A no, že ďalší album za 1.6 bude môj potom, budúci rok, hneď prvý. Povedal, že chce povedať viac, ako nového človeka, tak... To som nepovedal, som povedal, že chcem byť úspešnejší. Spirit, ty chystáš solo album číslo 2? Vieš čo, nerad hovorím o týchto veciach do budúcnosti, ale samozrejme, že teraz to tak proste vychádza, že bol H1.6 album, dostal tento rok priestor. Ešte budem mať teraz veľmi dobrý singel, ktorý som nahral v Amerike, sme sa už bavili viacka, je to moje také malé tajomstvo ešte z apríla vlastne z Kalifornie, že som sa donesol a šetrím to až proste na to jesenné obdobie, lebo myslím, že viacej vystihuje tú atmosféru, proste, že sa to hodí teraz. Takže to bude taký vianočný singel, ne vianočný, ale proste taký koncoročný. A je to jedna z najlepších vecí, aké som kedy nahral, takže na to by som rád upozornil, že sa na to môžete tešiť, keď máte radi Spirita a jeho solo, proste jeho solo štýl a solo zvuk. A potom jasné, že toto je presne tá skladba, s ktorou by som chcel akože sa vydať na to druhé solo, toto je ten zvuk alebo ten štýl a ten proste message, ktorý chcem robiť, takže to bude taká malá ochutnávka a budúci rok by som chcel spraviť to druhé solo. Ja som to počul, že je to po, by, či. Ale je to všetko proste o tom, že uvidíme, že jak to bude plynúť, že čo sa naskytne, čo sa nestihne, že sa stihne. Lebo tak si sa vyjadril, že keď vyjde von H1.6, tak potom začneš hneď pracovať na ďalšom sole, tak som to zaregistroval na tvojom Facebooku. Niečo nejde, vieš, musíš odpromovať ten album, koncerty. Ale to sme si dali trošku ticho, robil som nejaké featuringy na Delikovom albume, budem mať feed a tak ďalej. A to solo, tak teraz začínam tak pomaličky si to akože toto a nechcem o tom ešte rozprávať. Ale bude to budúci rok už. Toto je legendárna krúha, to žiadna iná. Rešpekt všetkým legendárnym skupinám, československým repovým skupinám. Presne tak. Rešpekt pre PSH. Obrovský rešpekt pre PSH. Rešpekt pre Chaos. Chaos. Rešpekt pre Kontrafakt. Rešpekt pre moju reč. Rešpekt všetkým československým legendárnym skupinám. A žiadna z nich není legendárna crew ako naša. Žiadna z nich nemá to, čo má H1.6. Sme traja kvalitní top MCs. Máme štyroch top slovenských DJ-ov, z ktorého traja sú
čisto náhodou traje najlepší producenti v tejto výjemalite. Teraz máte možnosť dať nejaký odkaz svojim fanúšikom alebo tým ľuďom, ktorí hovoria, že ste sa nikam neposunuli. Čau, mami. Na túto kameru a tým pádom sa s vami lúčim a díky, že ste sem došli, že som došiel aj ja. A že sme sa porozprávali takto krásne. Takže váš 30 sekúnd vašich pre všetkých fanúšikov. 30? 45, že si to ty. A každý povie niečo. Každý niečo. Že Billy! Ja chcem povedať, že... Je tu dá? To bolo hlboké. Cigo? No takže ja by som chcel vydať album budúci rok, takže si spravím na neho promečko Malý princ 2014. Nič nebude silnejšie budúci rok, možno to bude jeden z prvých albumov budúci rok a nič ho neprekoná. Poď, Abel, ja pustí tu. Trap God first. Tak ja ten album princov asi odprodukujem, to tak vyzerá. A pozdravujem mojich Trihan a fanúšikov. Mover. Ide sa ďalej, H1.6 má tretí album, dúfam, že si to užívate, dúfam, že vám to chutí. Robíme to pre vás najlepšie, ak vieme a neprestaneme. Vieš? Vieš? Mipko. Tak zdravíme všetkých fanúšikov. Čakajme nový album, tento rok ešte a dúfam, že sa ti bude ľúbiť, bude naložený. A ešte som ti chcel povedať, že... Mám najväčšie ego. Ďak, ego. Už neviem, čo som chcel povedať. Čo si jak? Ja by som len pozdravil fans. Milujem vás, ďakujem vám za to, že vás mám. Bez vás by sme neboli tu, takže vy ste my. Vy ste my. Tak ja pozdravujem tie všetkých a môj album nečakaj nikdy. H1.6.